V tesnej blízkosti obce Orechová Potôň, 10 km od centra okresu Dunajskej Stredy, čaká na návštevníkov po celý rok v skutku jedinečná zoologická záhrada. Malkia Park prvýkrát otvoril svoje brány v júni 2016. Projekt spustili s ušľachtilým cieľom, členovia občianskeho združenia, ktorého prevádzkuje, ho totiž vytvorili ako útulok pre šelmy chované v zajatí v zlých podmienkach. Spočiatku maličká zoologická záhrada v názve nesie kus svojej histórie, pretože dostala meno po prvej zachránenej levici menom Malkia, čo v svahilčine znamená kráľovná. Malkia Park odvtedy prešiel výrazným vývojom. Okrem mačkovitých šeliem tu postupne našlo bezpečný domov čoraz viac zvierat s biednym osudom. Tu konečne žijú v podmienkach vyhovujúcich ich potrebám. S pribúdajúcimi výbehmi postupne narastal a peknel aj areál zoologickej záhrady. Od roku 2022 Malkia Park funguje ako súkromná zoologická záhrada, prvá svojho druhu na Slovensku. V súčasnosti tu žijú jedince asi 70 druhov zvierat a nadšený návštevník ich môže pozorovať pri krmení, pri hre či odpočinku, alebo sledovať, ako ho oni sami pozorujú spoza sklenenej steny. Dá sa od nich mnohému naučiť a v Malkia Parku sa podozvedáme zaujímavé informácie o rôznych druhoch. Jeho prevádzkovatelia sú toho názoru, že na to, aby sme niečo mohli chrániť, musíme to dobre poznať. O tom, že tu návštevníkov čakajú nevšedné zážitky, svedčí fakt, že ide o unikátnu zoologickú záhradu. Odvážlivci sa môžu zúčastniť tréningu hyeny, priblížiť sa k levom a tigrom počas jazdy safari autom, alebo sa dokonca stať na jeden deň ošetrovateľom zvierat. Alebo obľúbenému štvornohému priateľovi naservírovať chutné občerstvenie. K tomu všetkému sa stačí vopred online registrovať. Návšteva Malkia Parku je skvelým rodinným programom. Deti majú zľavnené vstupné. Ak následkom dobrodružných zážitkov v zoo vyhladnete, v bufete vás nasýtia chutným obedom. Najmenších hostí poteší detské ihrisko či dom hier v penzióne patriacom k zoologickej záhrade. Kto prichádza zďaleka, môže využiť možnosť prenocovania v penzióne. Vydajte sa teda za dobrodružstvom. Zamierte do Malkia Parku.